My sme zatiaľ čo sa týka moderovania spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a uh -huh. Kmotríkovu. Avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou uh -huh. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. pomôžu nové dôkazy usvedčiť Mariana Kočnera z vraždy Jana Kuciaka, čo z argumentácie oslobodzujúceho rozsudku prekáža prokurátorom najviac a akým spôsobom chcú presvedčiť sudcov, aby zmenili názor. A bude si verejnosť vôbec po toľkých rokoch pamätať, čo sa stalo vo februári 2018. Rozprávať sa budem s prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry Matúšom Harkabusom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Harkabus, dobrý deň. Vítajte u nás v štúdiu a ďakujem, že ste si našli čas. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak to odvolanie, ktoré ste podali, myslím, že 8. septembra v kauze vraždy Jana Kuciaka, ale treba povedať, že aj troch prominentných prokurátorov má 115 stran a vy ste aj spolu s kolegom, aj keď ste to teda písali vy, pomerne voči tomu rozsudku kriticky. Vyčítate vlastne súdu, že hodnotil dôkazy jednostranne a v prospech Mariana Kočnera, že ignoroval tie dôkazy v ich súvislostiach a celé to bolo akési formalistické. Dá sa z toho všetkého, čo vlastne súdu vyčítate, vypichnúť možno to, čo vám na tom prekáža najviac? Áno, ja som už pri povyhlásení ústneho rozsudku v maji e, sa vyjadril, že nie celkom rozumiem o e, ktoré súd viedlo k tomu, že považoval bez rozumných pochybností za preukázanú vinu Aleny Žužovej, ale mal tak vážne pochybnosti o vine Mariana Kočnera. Čakali sme, že z toho písomného odôvodnenia rozsudku nám to bude jasnejšie. A bohužiaľ musím konštatovať, že sa to celkom nestalo a že tá nezrozumiteľnosť úvah súdu sa písomným vyhotovením rozsudku nejakým spôsobom nerozptýlila. Ja, čo Najviac vytýkam tomu, tomu rozsudku je to, že ako keby ten súd hodnotil dôkazy izolovane a nie vo vzájomnej súvislosti, ako ich ukladá hodnotiť trestný poriadok. To znamená, hodnotili ich tak, ako keby sme disponovali iba aplikáciou Tríma, potom v nejakom inom konaní by sme mali výpoveď Zoltana Andruška, v nejakom inom konaní by sme mali výpoveď svetka Tota, prípadne ďalších svetkov, vykonávateľov skutkov. Uh, keby opomenul tú synergiu dôkazov, ktorá predsa preukazuje do veľkej miery a plne rešpektujem zásadu prezumpcie neviny u oboch obžalovaných alebo všetkých obžalovaných v tej veci, ale preukazuje do veľkej miery, že udalosti, ktoré v realite sa odohrali, tak mali nejaké pozadie, mali nejakých hýbateľov. No, tam súd prišiel aj so svojou teóriou a síce, že Alena Žužová tú vraždu vykonala preto, aby vlastne Mariana Kočnera ochránila ako nejaký zdroj svojich príjmov, svojich benefitov. Podľa vás toto vychádzalo z toho dokazovania alebo nie? Viete, ja teraz som v takej ťažkej situácii, pretože nechcem verejne pre, prejednávať veci, ktoré budú predmetom odvolacieho konania na najvyššom súde ale do istej miery, keďže to odvolanie zjavne uniklo doručení strana do verejného priestoru, tak chcem niektoré veci, veci sa vyjadriť, aby nevznikali rôzne e, konšpirácie, domnienky vo verejnosti, vzhľadom na to, že tá kauza má enormný spoločenský dopad. Takže k tomuto by som sa vyjadril len e, v tej miere, v ktorej podľa mňa môžem, e, v, v tomto čase, a to je tá miera, že e, súdu vytýkame, alebo tomu rozsudku vytýkame nielen to, že tento údajný motív obžalovanej Aleny Žužovej použil ako keby na spochybnenie viny pána Kočnera, ale to, že vlastne tento motív sám vložil do skutku, alebo do skutkov, z ktorých uznal Alenu Žužovu za vinu. Hej, čiže podľa nášho názoru v takomto prípade to musí mať nejakú oporu v dokazovaní. A toto je taká domienka, že teda sekundárne tam mohol byť tento motív samozrejme, ale z dokazovania pre nás nevyplýva nič také, že by to mal byť ten samotný spúšťač toho vražedného, vražedného deja počas takmer jedného roka v priebehu rokov 2017 18 No súd, ale na druhej strane, aby sme to aj nejako vyvážili, konštatuje, že po vyčerpaní dosiahnutelných dôkazov na základe dokazovania vykonaného na hlavnom pojednávaní, preto súd nemohol spoľahlivo bez rozumných a dôvodných pochybností dospieť záveru, že skutok spojený s usmrtením Jana Kuciaka spáchal obžalovaný Marian Kočner. Vyčítavam týmto súd, že tých dôkazov nebolo dosť? No, vyčítať nám môže čokoľvek tým, ale v tom prípade by som očakával, že teda sa súd vyjadri k dôkazom, ktoré boli vykonané, kde podľa nášho názoru sme dali dostatok dôkazov a komunikácia v aplikácii, ktorá bola vykonaná vo veľa širšom rozsahu, boli prinesené nové dôkazy, povedané obželo by viť reportáž televízie Markíza, ktorá bola oboznámená, aby ste na tie pojednávania chodili uh, ohľadne tej komunikácie z 9.2.2018 o pánovi Žilinkovi. Čiže ak nám ak toto máme považovať za výčitku obžalobe, no tak potom ja by som očakával, že súd vyhodnotí a nebude ignorovať masu dôkazov, ktorá bola vykonaná a ktorá jednoducho strana nepovšimnutá v tom rozsudku. Tak poďme si ich možno postupne rozobrať, lebo aj vy ste si to rozdelili na jednotlivé pasáže v podstate to svoje odvolanie. Začneme možno financiami je možné, aby vlastne Alena Žužová sama ufinancovala nielen vraždu Jana Kuciaka, ale tam vlastne sa spomínajú aj tie objednávky alebo likvidácie vražd troch prokurátorov, ktoré sa ale nepodarilo napokon zrealizovať. A podľa toho odôvodnenia, ktoré ste napísali, ktoré my máme k dispozícii, aj keď treba povedať, že nie od vás, tak by musela disponovať až sumou 85 tisíc eur. My vieme, že ona bola nezamestnaná. Na druhej strane ale súd spomína to, že našla sa u nej nejaká hotovosť, vyše 20 tisíc a tiež aj to, že si zarábala všelijakými úrokmi, požičiavaním peňazí. Áno, toto je jeden z takých, povedal by som, možno 4-5 nosných, nosných, bodov toho rozsudku, ktoré považujeme za chybné a kvôli ktorým nemôžu platiť závery dvoch členov Senátu, ale podľa nášho názoru to už správne vystihol aj disentujúci sudca, doktor Pikna, ktorý nesúhlasil s rozhodnutím o oslobodení Mariana Kočnera z podob Takže v tomto prípade ide o okolnosť, ktorá podľa mňa z dokazovania vyplýva úplne jasne, že tými prostriedkami disponovať nemohla. Bližšie by som to, nie, by som to ako nechal v podrobnostiach na to prejednanie veci pred Najvyšším súdom. Dobre, ale spýtam sa to aspoň takto. On mohla si tie peniaze brať od Mariana Kočnára bez jeho vedomia, lebo však to sa aj dokazovalo, že on je jednak poslal nejaké peniaze jej dieťaťu, aj mesačne tam mala nastavený nejaký limit a keď bolo treba, mala nejaké peniaze do zálohy. Uh, mohla si z tej karty postupne vyberať tak, aby na to nedošiel? Uh, určite nie. A uh, keďže súd prijal takýto prekvapivý záver, tak my sme aj v odvolaní návrhli ešte ďalšie, komuni ďalšie časti komunikácie, aplikácie Trima, kde pomerne jasne z nich vyplýva, že teda Marian Košner tieto veci si kontroloval. Uh, to znamená, mal podrobný prehľad o svojich financiách aj o tom, na čo ona tie peniaze minala. Áno, tak to tvrdíme. Tak, tak, tak to vyplýva z toho dokazovania a tak... Uh, to podľa mňa bude zrejme inak ako vzhľadom k tomu rozhodnutiu súdu, ktoré je prekvapivé v tomto roztrhnutí ako keby tej predpokladanej kolúzie medzi dvoma obžalovanými, tak navrhujeme vykonať celú tú ich komunikáciu v aplikácii Tríma, ktorá podľa nášho názoru veľmi verne kopíruje objektívne preukázané udalosti, ktoré sa v tej realite, realite diali. To znamená, nie len, by som také trestnoprávne problémy, uh, Mariana Kočnera, v zmysle rozhodnutia pána Šufliarského o odložení dovolania respektíve osob, ktoré boli v blízkosti Mariana Kočnera, ale aj udalosti, ktoré sa týkajú napríklad napríklad činnosti Jana Kuciaka, tých článkov, poradia zadávania cieľov a tak ďalej. Jednoducho tá, tá tríma ako celok je veľmi výpovedná v tomto smere podľa nášho názoru. A keďže súd zaujíma takýto postoj, tak bude to extrémne časovo náročné, ale podľa nás je to potrebné vykonať. K ktorým sa ani dostanem, dovolte mi ešte jednu medzi otázku. Bude podľa vás potrebné vykonať aj nejaký hĺbší finančný profil Aleny Žužovej? Na to, aby sa to ustalilo, uh, že nemala na to prostriedky, budete aj toto možno žiadať? Podľa nášho názoru to bolo vykonané v dostatočnom rozsahu. Uh, samozrejme, že pokiaľ, pokiaľ ten rozsudok je nastavený spôsobom, že my čokoľvek preukážeme a teda súd vždy u Mariana alebo teda v tomto prípade Mariana Kočnera dá alternatívu, teda že veď mohla si to bokom odkladať z, z, z prostredkov poskytnutých v hotovosti, tak žiadny finančný, hĺbší finančný rozbor jej situácie nám nepomôže, pretože ten argument je v podstate nevyvrátiteľný, by bol relevantný, ovšem je vyvrátiteľný inými, inými e, skutočnosťami, ktoré sú preukázané, a to napríklad pasaž, e, pasažami z komunikácie, v ktorej je ale aj faktom jej finančných problémov, exekúcia a podobne. No, poďme teraz na tú komunikáciu. Vy žiadate, aby to teda bolo od začiatku, teda od septembra 2017 až po jún 2018, kedy vlastne Mariana Kočnera vzali do väzby. To sú aj tie posledné správy, ktoré poslal viacerým ľuďom, že berú ma a tak ďalej. A tam sa to skončilo. Prečo sa to vlastne v tom úplnom celku nedokazovalo na hlavnom pojednávaní? Od prvého dňa až po ten posledný. No, práve preto, že, že je to extrémne časovo náročné, tie komunikácie. My sme v tom druhom kole pojednávaní. To znamená, potom, ako sme ten prípad prevzali s kolegom, tak sme navrhli trímu vykonať v oveľa širšom rozsahu, ako bola vykonaná počas, nazvem to zjednodušenie prvého kola pojednávaní pred ešte teda vydaním sa, prvého rozsudku vo veci. A podľa ja len tie... pripomeniem, že to mali predtým ešte pani prokuratúri, Novocky a Túran, len ono. aby aj posluchači vedeli. A podľa nášho názoru tie pasaže boli tak výpovedné, že jednoducho na takýto časovo náročný postup nebol pardon, dôvod. Čiže vy ste ani nerátali s tým, že by tú komunikáciu sa dalo vyhodnotiť inak, ako ste ju vyhodnocovali vy? Nie, a nerátali sme s tým, že, a sme s tým, že hlavne e, najpresvedčivejšie časti tej komunikácie ostali ignorované. To boli ktoré podľa vás? E, to bola komunikácia, kde e, začnem od konca, kde podľa nášho názoru na, na konci maja takmer otvorene sa šifrovanie, ale na ich pomery takmer otvorene sa hovorí o zadaní objednávky magistra Šufliarského, vraždy, vraždy magistra Šufliarského. To sú pasáže, kde 23.2.2018 píše Marian Kočner, ale Žužovej občan môže aj skapať a s prepačením na ňo všetci vulgarizmus. Nepoviem, aby ste nemuseli vypípavať. Tým chcel povedať, že sa ešte o tom nikto nedozvedel? No Napríklad? to si myslíme. Tak, uh -huh. viete, ten, ten záver sa ponúka sám z takéto komunikácie. My teda sa môžeme tváriť, že, že, ne, že nemôžeme interpretovať, čo si ľudia dvaja v inotajoch hovoria, alebo že to nevieme, nevieme interpretovať úplne presne. Ovšem, to je pravda len do istej miery a nie do takej miery, kde o jednej téme komunikujú vždy v šifrách a o, druhej, o iných témach a treba povedať, že aj o pololegálnych, napríklad falšovaní podpisov, ktoré zbierali pre registráciu politickej strany, komunikujú úplne otvorene. Takže treba to všetko vyhodnocovať v kontexte a hlavne tieto argumenty súdu by mohli platiť vtedy, ak by sme ako obžaloba prišli s tým, že voci všeobecne podozrivému Marianovi Kočnerovi alebo Aleni Žužovej máme aplikáciu Trima bez ďalšieho kontextu, lenže treba si povedať, že e, tu sú iné dôkazy, a to je predovšetkým povedz Zoltana Andruška, Petra Tota, a ďalšie dôkazy, napríklad fakt zabezpečenia záznamov zo sledovania Jana Kuciaka, ktoré, ktoré jednoducho tú možnosť dezinterpretovať jednotlivé šifrované časti tej komunikácie znižujú na minimum, alebo ju úplne vylúčujú. Ja som vám do toho vstúpila, tak keby ste možno ešte upresnili tú komunikáciu ohľadom pána To sú tie slova, kde písali o Šupliku, ceste do Gamby a podobne? Áno, áno. To sú, tie, to, sú, to, sú tie, to sú tie časti, ktoré sú v podstate, ktoré boli oboznamené na verejnom pojednávaní a aj a iné. Nemohlo tam ísť o cestu skutočnú? Nemohlo. Myslím, že to bolo už aj ako predmetom predmetom dokazovania, čo sa týka toho znalockého posudku a odborného vyjadrenia Filozofickej fakulty. Ale ďalšia vec je tá, že nemohlo ísť pre, pre o skutočnú oskutočnú cestu aj z iných dôvodov. A to najmä preto, že Alena Žužová nikdy s Marenom na Žužu, koč, žiadnu dovolenku necestovala ani neplánovala. Ale písala mu raz, že by veľmi chcela niečo také zažiť. To je pravda. Ktoré ešte z tých správ, okrem toho občanská vám tam vyskakujú, ako tie, ktoré, s ktorými sa sú dostatočne neoboznámil, alebo teda dostatočne nevyrovnal? Je, je ich, je ich veľa strašne. Ja nebudem teraz Hovoríme možno sa... aj o svrabe, zuboch, Samozrejme, snehu a podobne, lebo tam, uh... iba keď môžem do toho vstúpiť, napríklad, čo mne udrlo do očí, tak napríklad do snehu sa rozprávali raz tak, že by bolo dobré, aby už nás snežilo, potom, že ach, že je sneh, že je to nejaká prekážka podobne, alebo o tom svrabe komunikovali obidva. Ja? Najvýpovednejšie sú týkajúce sa, kývajúcich sa zubov. Deň pred, deň pred zatím na kočnera do väzby, ale náš už vahopokoje, už sa kýve so, so smehlíkom. A jednoducho tých, tých, tých ignorovaných častí komunikácie je kvantum. Tam bolo zaujímavé aj to, že súd napríklad uznal tú komunikáciu, ktorá sa týka HDSovho mor moratória, ako vieme, HDS je boh podsvetia, alebo aj tých vypadnutých zubov, kde Alena Žužova pomerne obširne rozprávala o tom, že si to naštudovala v snári a znamená to, že niekto zomrie a podobne. Potom ako aj vy hovoríte, oboznamovala, jeden už vypadol a, a tak ďalej. O tom chrúpe celkovom sa bavili naozaj veľa, ale ten súd to vyhodnotil tak, že vlastne ten Marian Kočner nejakým spôsobom na to vo vôbec nereagoval a tým pádom asi nemal vedomosť, o čom mu tá Alena Žužová píše. Obstojí to podľa vás? Uh, nemôže to obstať podľa môjho názoru, pretože na niektorých miestach uh, je tá interpretácia až tak, biz, až tak bizarne vyznieva v prospech Mariana Kočnera, napríklad v komunikácii o tom tzv. zmrdový spiešťan, ktorá tam bola, ktorá tam bola pomerne podrobne oboznamená, teda komunikácii z celého dňa 9.2. a nemôže to obstať preto, že súd nespomína miesta, kde Marian Kočner nielenže reaguje, ale kde aktívne tieto šifry používa voči Ružovej. Môže to byť ale napríklad aj tak, že by teda Marian Kočner bol len opatrný a neodpovedal jej, pretože teda sám vedel, že už to možno tá komunikácia zachádza niekam tam, kde by nechcela by zašla, alebo občas je písal, že teraz nepíža podobne. Na niektorých miestach to tak môže byť, na iných nie. V podrobnostiach by som to nechal naprieť, na prejednanie veci. Teda v prípade, ak sa vyhovie nášmu odvolaniu, a ja verím, že ten najvyšší sú tomu vyhovie, tak potom zrejme tieto pasáže budú predmetom znovu hodnotenia a v minimálnom rozsahu tie, ktoré bolo nevykonané, ktoré vlastne navrhujeme dovykonať e, v rámci oboznamenia celej, celej komunikácie medzi obžalovanými, teda že budú predmetom znovu e, dokazovania. Teoreticky by prichádzala do úvahy aj taká možnosť, že teda Marian Kočner o tom vedel, všetkému rozumel, no nechal Alenu Žužovu, nech sa s tým vysporiada sama. To je, že možno aj tú myšlienku len nejako vnúkol, ale nič ďalej neriešil. Neprichádza to podľa mňa do úvahy vzhľadom k obsahu tej komunikácie. Ani vzhľadom iným dôkazom? A vzhľadom k iným dôkazom už vôbec nie. Ale je to všetko na rukách súdu. Ja hovorím svoj názor ako názor prokurátora, ktorý vstupuje obžalobu. Ja len opakujem, že nechcem sa dostať v tejto situácii do verejného prejednávania vecí. Uh -huh, Hoci obžaloba používa verejnú obhajobu. Ja musím rešpektovať nejaké mantiny, ktoré mi ukladá trestný poriadok. Ale čo, som, čo chcem povedať je to, že podstata Teraz toho, čo má verejnosť vedieť, nie je ani tak v tom, že ako vyhodnotíme konkrétne správy to nastane na to čas, samozrejme, ale v tom, že to odôvodnenie súdu je maximálne nepresvedčivé a jednoducho podľa môjho názoru. Niektoré, niektoré časti dokazovania vyslovene obracia z obracia úplne významovo a iné časti dokazovania ignoruje. Prečo to ten Senát podľa vás takto urobil? Jednoducho každý hodnotiteľ dôkazu, ja neviem, ne, nemôžem hovoriť za e, sudcov ani za niekoho iného, kto hodnotí dôkaz. Každý, kto hodnotí nejaký dej, ktorý je e, vyslovene dôkazne nejakým spôsobom opísaný, preukázaný, možno, že nie preukázaný v politike súdu, ale podporený, tak prikladá význam možno niečomu inému a tak ďalej. Ja ako prokurátor môžem urobiť to, že písomno dôvodne, ktoré dostanem na stôl, si prečítam a poviem voči nemu výhrady, ak sú. Ja som nakoniec prokurátor, ktorý e, viackrát e, navrhol samoslobodiť vec. Keď skutočne to dokazovanie vychádzalo v prospech obžalovaného. A nemám problém v tom, keby súd presvedčivo vyargumentoval, prečo si myslí. Teda, že jeden obžalovaný áno, druhý nie. Ale mám problém s tým, keď to súd vyargumentuje takýmto spôsobom. Ale prečo to robí a aká je príčina, o tom špekulovať nechcem ani nemôžem verejne. No... Pozrime sa na to týmto spôsobom, že teda Najvyšší súd predstavme si takúto možnosť, že ten najvyšší súd sa stotožní s vašimi teda, námietkami a s vašim odôvodnením a opäť to vráti špecializovanému trestnému súdu. S najväčšou pravdepodobnosťou to bude mať ten istý senát. Akým spôsobom ich teda presvedčíte, že vlastne sa majú na tú komunikáciu tento raz dívať inak, ako sa dívali na ňu doteraz? My sme, my sme v tom odvolaní zvolili uh, taký prístup, že samozrejme sa snažíme nie len negatívne vymedziť voči odôvodneniu rozsudku, ale snažíme sa aj ponúknuť ďalšie dôkazy, ktoré súdu môžu pomôcť korigovať ten prekvapivý záver alebo dvom členom Senátu môžu pomôcť korigovať ten, prekvap, korigovať ten prekvapivý záver a to je nie len vykonanie celej komunikácie medzi obžalovanými, ale sú tam aj iné dôkazy ktoré návrhujeme vykonať a ktoré by teoreticky by, e, mali ten súd presvedčiť. Ja samozrejme, v súvislosti aj s tou komunikáciou. Nie len. Mm -hmm. V súvislosti aj s tou komunikáciou a na ktorú majú na komunikáciu. A to je napríklad tá reportáž v televízii Markiza o novom dôkaze, ktorý už teda bol zverejnený a to je to údajné vydieranie Mariana Kočnera e, zo strany nebo pána Lučanského a pána Šufierského. No to vydieranie tu spomínate, v podstate tú nahrávku navrhujete, aby, aby sa celá vlastne nejakým spôsobom, nie že prehrala, ale aby vypovedali pán Loran Koša a pán Dobroslav Trnka, ktorí sa o tom mali rozprávať v aute. Áno, tam sú viaceré dôkazy, ktoré bližšie, že o čo ide. Niektoré, ktorými, navrhu, ktorými navrhujeme... E, teda preukazovať ďalej, či vo vedomí Mariana Kočnera bola ešte nejaká ďalšia uh, uh, okolnosť, ktorá by ho mohla podnetiť k uh, objednávke vraždy pána Šufliarského. Uh, keďže, keďže, súdu nestačí to, čo je v spise. Hovorí o nedostatočnom motivačnom náboji a tak ďalej. Hoci, podľa mňa, už aj na základe vykroných dôkazov je zrejme, že ten motivačný náboj tam bol. Ale my sme po už vyhlásení rozsudku sa dozvedeli o dôkaze, ktorý teda bol už v jednej reportáži v konkurenčnej televízii pomerne podrobne opísaný. Bolo to interpretované spôsobom nie celkom priliehavým tomu, prečo ho navrhujeme. To znamená, my nejdeme dokazovať, a ja skutočne chcem vyhlásiť, ako dozorujúci prokurátor tej veci, že neexistuje jeden jediný dôkaz, že by takéto vydieranie Merena Kočnera sa udialo. My dokazujeme to, či vo vedomí Mariana Kočnera, keďže súd pochybuje, tej motivácii, mohla byť ešte nejaká ďalšia okolnosť, ktorá by ho determinovala k takémuto nepriateľskému jednaniu voči poškodenému Petrovi Šufliarskému. No k tomu údajnému teda vydieraniu alebo to trio, ktoré tam spomínate, to mal byť pán Šufliarský, pán Kán a pán Lučanský vo vedomí v tej konverzácii medzi teda Dobroslavom Trnkom a Lorantom nie, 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 Košom. Nie, nie, tak to nie je celkom. To vypálnické trio to... práve figuruje v tej aplikácii Tríma medzi Marianom Kočnerom a, a Alanom Žužovou a teda aj tieto nové zistenia o tom, že v okolí Mariana Kočnera išli takéto reči, ktoré ja netvrdím, že sa to udialo a skôr to vyzerá, že to mohlo byť nejaké skreslenie, domnienky, paranoja, konšpirácie. Jednoducho mohli determinovať k tomu, že treba konať. Hej. Táto trestná vec ale sa zastavila. Táto trestná vec sa zastavila, ukazané. bola vyšetrená, skutok sa nestal, všetci zúčastnení to popreli, že niečo také sa dialo. Samozrejme, podľa mňa tam treba dokazovať hlavne to, odkiaľ tieto informácie mal pán Trnka uh -huh. s tým pánom Košom. A preto ich chcete, chcete vypočuť. A jednoducho a tak hľadať cestu k tomu, teda čo si pán obžalovaný kočner v tom čase mohol o nejakom svojom vydieraní myslieť, akú vedomosť mal, k čomu ho to mohlo determinovať. Robíme to hlavne preto, že súd pochybuje o dostatočnom motivačnom náboji pána Kočnera k vražde pána Šufliarského. Ja si nemyslím, že dôvod na takéto pochybnosti tu je, plne rešpektujúc zase do prezumcie neviny, ale keďže súd nám o tom pochybuje, tak tento dôkaz podľa môjho názoru alebo kontext tohto novoobjaveného dôkazu nemôže ostať v ďalšom konaní ignorovaný. No a nové dôkazy by vlastne aj podľa odborníkov na technológie mohlo priniesť to, ak by sa tie telefóny opäť na novo preskúmali, pretože sme 5 rokov do budúcnosti od toho, kedy sa ten skutok stal, čiže vedia odborníci vyextraktovať oveľa väčší objem dát z tých telefónov. Hovoríme tu iba o rozhovoroch cez aplikáciu Signál, alebo by to mohlo byť aj niečo iné? Nechcem o tom špekulovať. Z dokazovania vyplýva, že mohli komunikovať aj cez iné aplikácie, alebo že v vysokou mierou pravdepodobnosti komunikovali aj cez iné aplikácie. Do akej miery tá extrakcia opätovná zmazaných dát priniesie výsledky, ja skutočne neviem. My sme žiadali už po rozsudku, teda keďže sú to zrejme odmietol poskytnúť do iného konania, tak my sme o tieto mobily žiadali po vyhlásení rozsudku súd priamo, že by sme my ako intervenujúci prokurátori zabezpečili ich odborné skúmanie, zatiaľ je tá žiadosť bez reakcie. Pôvodne to boli ale telefóny žiadane v inej trestnej veci, áno? Pôvodne to boli telefóny vydané v tejto trestnej veci. Vydané nie, ale žiadane tam ja vyšetrovateľom, áno, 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 vyšetrovateľom áno, inej trestnej veci. Áno. Máte aj nejaké odôvodnenie súdu, že prečo vám to zatiaľ nebolo vydané? Nie, nemáme. Na, na tú nášu žiadosť, ktorú sme posielali po vyhlásení rozsudku, je zatiaľ aj bez reakcie. Bude teraz zrejme ten Senát čakať až na to, ako sa s tým vysporiada Najvyšší súd. Je to možné, že ich odovzdajú až tedy, keď Najvyšší súd rozhodne v tejto veci? Alebo ich v tomto nič nelimituje? Ťažko, ako formálne ich nelimituje nič. Ťažko povedať, aký má na to právny názor súd. Ja e, chcem povedať, že nie je to bežná vec. My akože v praxi sa podľa môjho názoru Takéto opätovné preskúmavanie nosičov od, od už, už nachádzajúcich sa v súdnom konaní, akýchkoľvek datových nosičov podľa mojej skúsenosti udialo prvýkrát. Takže ja s týmto nemáme skúsenosť. Ja skutočne no. neviem. Robím maximum preto, aby sme niečo neopomenuli. Myslím si, že to vyjadrenie znalca na hlavnom pojednávaní, ktoré spôsobilo celú túto snahu, je všeobecné, Ten znalec tiež netvrdí, že vzťahu k týmto konkrétnym nosičom sa najisto niečo podarí, poviem to ľudovo, vydolovať viac. Mm -hmm. Ale nemôžeme to zanedbať. Ale zase na druhej strane nechcem tvrdiť, že verejnosť by mala mať od tohto postupu, alebo teda niekto, kto sleduje toto dokazovanie, nejaké prehnané očakávania. A vy máte od toho aspoň nejaké minimálne očakávania, alebo je to iba čisto formalita? Je to, je to niečo nad čistou formalitou, medzi čistou formalitou a minimálnymi očakávaniami. No alebo počas toho pojednávania hlavného ste nejako na tom netrvali? E, netrvali sme na tom, preto my sme sa pripojili k tej žiadosti e, vyšetrovateľa z inej trestnej veci, e, ale nemyslím si, že táto otázka by mala určovať do budúcna nosné aspekty dokazovania. V tejto trestnej veci. Rád by som sa milil, Možno nás to prekvapí a nájde sa tam nájde sa tam časom nájde sa tam časom také informácie, ktoré zmenia pohľad na tú vec. Na ej. druhej strane to asi prvá kauza, kde bolo takéto rozsiahle digitálne dokaz dokazovania a takéto dôkazy. Rozsahom určite. Rozsahom určite takže možno, že aj nejaké výsledky by to napokon priniesť mohlo, ale tiež nie som IT odborník. Špekulujem o niečom, o ano. čom ani jeden z nás nerozumie. K čomu ani jeden z nás nerozumie, takže musíme počkať. Dobre, <hým> poďme sa ešte pozrieť možno veľmi stručne na jednu takúto argumentáciu súdu, ktorý hovoril o tom, že vlastne, alebo poukázal na to, že Marian Kočner by Alenie Žužovej nezveril ani stanok s hod dogmi. A tým pádom jej dal zbierať iba podpisy na založenie svojej strany. Na druhej strane, ale Alena Žužová um, robila pre ňoho zber rôznych kompromateriálov, napojila sa na rôzne exponované osoby. Uh, stačí spomenúť Martina Glváča, Andrea Danka, s ktorým si telefonovala. stretla sa s ňou aj Boris Koláraj, keď ten tvrdí, že iba pomáhala pri nejakej potravinovej zbierke. A samotná Žužová stretla, teda tvrdí, že sa stretla aj s Danielom Lipšicom. Vyžaduje si tento zb typ zbierania takýchto kompromateriálov nejaký špecifický typ možno inteligencia alebo vyššiu inteligenciu, ktorá by mohla svedčiť o tom, že naozaj je naozaj schopná aj naplánovať vraždu, ak je schopná naplánovať zber kompromateriálov? O tom nechcem špekulovať. Myslím si, že aj súd nepravoplatne považuje ju za vinnú. Rozhodne si nemyslím, že z dokazovania vyplýva že by v skutočnosti je Marian Kočner nezveril ani stánok s hodokmi. Zverili jej mm, záležitosti, o ktorých hovoríte, zverili jej, zveril jej zber podpisov, zverili jej reakcie, alebo manažovanie reakcií, tak to poviem zjednodušene na stránku e, na Pranieri. E, zveruje jej ďalšiu úlohu, ktorú tiež v tom odvolaní e, uvádzame, ktorú, keďže tento súd znovu zaujíma prekvapivý názor, ktorú jej zveril, nechcem ju špecifikovať. Takže myslím si, že v žiadnom prípade nemožno konštatovať, že by bola preň ho nejakou nedostatočne dôveryhodnou osobou pre akýkoľvek pololegálny alebo nelegálny projekt. Podotýkam, že tá miera dôvery medzi nimi bola enormná. Kedy očakávate, že by Najvyšší súd mohol k tomuto prijať stanovisko? To je... Ešte papierovo to doručené nemajú, keď som sa dnes informovala? To je mimo uh, môjho nejakého diapazonu, v ktorom môžem uvažovať, lebo závisí zav od okolností, ktoré nepoznám, závisí od aktuálnej zaťaženosti Senátu Najvyššieho súdu, závisí to od rozsahu veci, ktorý sa pripojením uh, tej veci pripraví vražd prokurátorov, samozrejme zväčšil. A ak použijeme ako vodítko teda to prvé odvolacie konanie, tak myslím si, že tam to trvalo 9 mesiacov od vyhlásenia prvostupňového rozsudku. Podotýkam však, že ten rozsah veci je odtedy určite väčší. No a ak by sa to dostalo na ten špecializovaný trestný súd, boli by ste spokojní s tým, ak by to malo opäť ten istý senát, alebo zvažujete možno aj to, že by ste žiadali zmenu senátu? Je to opravnenie odvolacieho súdu, my sme sa tým samozrejme zaoberali. Ja verím tomu, že keď sa v tom procese dokazovania a v procese odvolacieho konania zaujmú jednotlivé stanoviská k celej veci, to znamená zo strany obžaloby, zo strany iných strán konania, zo strany hlavne odvolacieho súdu, takže tento súd bude schopný ten názor revidovať, v tom dôverujem špecializovanému trestnému súdu. A vzhľadom na to, že akákoľvek zmena Senátu by znamenala zrejme prejednávanie veci úplne od začiatku, keďže je možné predpokladať, že obžalovaní by nesúhlasili s zmenou v zložení Senátu, tak z tohto dôvodu sme sa rozhodli zatiaľ takúto vec nenavrovať. Tak či tak hovoríme zase o ďalších rokoch, kým budeme vedieť. Ďalší vertikál. No nemyslím si, že hovoríme o ďalších rokoch, pretože ak by ten, súd, ten najvyšší odvolací súd, najvyšší súd, ako odvolací súd, ak by rozhodol v rozumnom čase, čo predpokladám, že sa stane, tak tých úkonov, ktoré e, zostáva vykonať, e, nie je až tak veľa. Tá celá tríma nebude na dlho? Myslím si, že k tomu, no, vzhľadom k tomu tempu, bude to, určite to bude na dlho, ale nie je to zase otázka rokov. Ani tá extrakcia dát z telefónov, povedzme? to ja neviem povedať. To je vlastne vec, ktorá, ktorá záleží od odborných vedomostí informatikov alebo nejakých znalcov. Ale tam sa to podľa mňa dá robiť súbežne, ak by nám tie telefóny boli poskytnuté. To je A1. A2, pokiaľ som správne pochopil ten technický výklad znalca na hlavnom pojednávaní, tak by išlo v podstate len o to, že by sa tie telefóny preskúmali novšou verziou softvéru ktorým už boli skúmané a to netrvalo vôbec dlho. Takže nemyslím si, že by to malo byť na nejaké mesiace. Keď sledujete súčasné dianie, žiješte v spoločnosti odkaz Jana Kuciaka? Nezabúda sa už pomaly na tento prípad? Ja si myslím, že určite. No, je to vec, ktorá je evidentne spoločenský, možno najviac vnímaná z vecí, ktoré u nás skončili na súdoch z trestných vecí, ktoré u nás skončili na súdoch. Nemyslím si, že ten odkaz, že takéto niečo sa mohlo stať na Slovensku v 21. storočí, než je, alebo je mŕtvý, alebo sa na to zabúda. Prirodzene ten trestný proces je časovo náročná vec a v takto skutkovo a rozsahom obrovskej veci je ten čas skutočne dlhý. Avšak my ho musíme, my ako právnici ho musíme porovnávať relatívne k iným trestným konaniam a tu musím povedať a skutočne oceniť špecializovaný trestný súd, že v tom koná skutočne rýchlo. Pocitovali ste niekedy počas dokazovania nejaký nátlak alebo počas vyšetrovania, čo sa týka konkrétne tejto kauzy? No my sme pri vyšetrovaní neboli s kolegom, kolega bol dozorujúcim prokurátorom v závere vyšetrovania veci príprav vražd prokurátorov. Myslím, že za, za neho môžem povedať, že žiadny tlak sme nepocitevali. Keď počúvate niekedy Roberta Fica na tlačových besedách, ako naznačuje, že všetko to mohlo byť inak, nedávno prišiel s teóriou, že vlastne v, tej, v tom kraji sa diali skutky, ktoré súvisili s DPH-čkami a podobne. Ako sa vám to vlastne počúva? Lebo on spochybňuje prácu policie aj prokuratúry, ale na druhej strane treba povedať, že to vyšetrovanie sa začalo ešte, keď bol šefom policie Tibor Gašpar a potom pán Lučanský. Ja, ne, ja nechcem špekulovať o tom, že či, či uh, určitý politik na tom získava nejaké politické body alebo nezískava. Ja ako dozorujúci prokurátor sa musím pozrieť na to, či bola vec riadne vyšetrená. To bola. Podľa môjho názoru boli všetky dostupné vyšetrovacie verzie preverené detailne vrátane verzie talianskej mafie ktorá sa ponúkala ako prvá, samozrejme. A samozrejme, že postupným vylúčovaním tých verzií bolo jednoducho, bola Sledovaná najpravdepodobnejšia verzia. Tu je podstatné iné. E, rozsudkom súdu, nepravoplatným e, a názorom troch súdcov špecializovaného trestného súdu, že Alena Žužová je vina, sa verzia o akomkoľvek alternatívnom objednávateľovi nie že zoslabuje na minimum, ale úplne vylúčuje. V prípade, že SMER bude zostavovať koalíciu po týchto voľbách, obávate sa, že by došlo k zrušeniu vášho úradu, teda úradu špeciálnej prokuratúry, prípadne špecializovaného trestného súdu? Pripravujete sa možno aj na takúto alternatívu? My sa nepripravujeme na nič, my musíme pracovať, ako nám spisy chodia, ako tie veci trestnoprávne idú. A jednoducho, áno, je to otázka politickej, respektíve zákonodárnej moci, ako naložiť s jednotlivými inštitúciami. Ja tvrdím, že inštitúcie, tak ako sú doteraz kreované, to znamená špecializovaný trestný súd a USP, majú svoje opodstatnenie, majú svoj, svoj význam. A ten význam je napríklad aj v tom, že takto komplexná a obrovská kauza, raz odhľadne moc spoločenského rozmeru, ale skutkovo a právne náročná, by jednoducho na bežnom okresnom a krajskom súde a bežnom okresnom súde nemohla byť skončená a dvakrát rozhodnutá, tak to povedzme, lebo skončená nebola, dvakrát meritorne rozhodnutá behom piatich rokov od skutku. Jednoducho nemohla. Jednoducho to, ten, tento, tento, takúto rýchlosť konania zabezpečí len špecializovaná inštitúcia. A dobre, dobre, myslíme si o tom rozhodnutí, čo chceme. Podstatné je to, že tá rýchlosť konania tu skutočne nie je čo vytknúť. Ja viem, že verejnosti sa to zdá dlho. Podstatné je si uvedomiť, že na tých pojednávaniach to nie je tak, že niekto príde a niečo hovorí, ale tam musia prebehnúť formálne úkony, na nakoniec ste tam chodili. musia sa oboznámiť dôkazy, čítajú či sa listiny, čiže to, to, si vyžaduje extrémny čas. Je možnosť aj tá, že by ten úrad špeciálnej prokuratúry bol nejako podriadený potom generálnej prokuratúre, že by stratil nejakú svoju autonómiu? Viete, toto nie sú otázky na mňa, to sú otázky na e, budúci parlament, ktorý, alebo budúcu vládu, ktorá tieto veci bude chcieť riešiť, alebo bude ich bude ich chcieť zmeniť, alebo ich bude chcieť nechať v takom nastavení, akom sú. Ja neviem, o tom nebudem špekulovať. Keď vašim kolegom vyčítajú, ale aj policii, to, že krátko pred voľbami sa realizujú veľké akcie, napríklad vírus, nedávno rozuzlenie či Ezechiel. A ako sa na to dívate? Mali by vyšetrovateľia či prokurátori počkať, kým prebehnú voľby, aby to nevyzeralo ako nejaké útoky na opozíciu alebo ovplyvňovanie tých volieb? Na druhej strane tak kritika, veď mohli počkať, teraz im nahrávajú do a podobne. No, ako poviem na to názor, ako prokurátor, ten je taký, že jednoducho Polícia ani prokuratúra nemôžu pozerať na to, či idú voľby, či nejdu voľby. A keď je jednoducho niektorá vec na vznesenie obvinenia, tak sa zniesť má. Uh, ako občan si myslím, že teda, ja neviem, ako, ako to vnímam, ale že či realizácie v tomto období uh, teda ako až tak škodia tej opozícii, nie celkom si myslím. Hej, ale to je iba názor občana, to berte tak. A ešte posledná vec. Generálny prokurátor Maroš Žilinka pred pár dňami vyhlásil, že oznámi nejaké zásadné životné rozhodnutie. Špekulovalo sa o tom, či nepôjde kandidovať za prezidenta. On to potom na sociálnej sieti vyvrátil. Čo to podľa vás môže byť? Aj to, že odstúpi napríklad? Nechcem o to špekulovať, ani mi to neprináleží z tejto pozície. To sú otázky na ňo. Pán Harka ja vám ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie.